вибрациями светло пришло, ми се трачва. Може би тази е в нашето време, нека се ведне с частие на Аден. Пенач не е звани и само ж разлучали. Стребан е... Тон. Тон. Светли купили. Ви... Купали. Купали. Ес... Лахатя. Не помня глас. Вярно се милости у суту зас. Keby si ho jeho ľudia umienili, že by tie Vianoce stále boli, zo srdca človeka by zmizol chlad a každý každého by mal vyhodného. Vianočné zvony zničte žile, odzvonte hriechu, veď každý nás sem. Zvonte ti radosti v srdiečku má, srdiečka zazvoní bim bam bim bam. Lakarý viedli radosťou, základu sa zemýbala, keď požiela sa nesmená, mesiaša na svet poslala. Boh vám tu zázrak veľký div, Boh prišiel dieťa, aby s nami žil. Pokoj skromnosti, mocný král slávy, nebolo na svete viac lepšej správy. V básni radosti, pastieri hladeli, na Krista Ježiška vám čakal. Čakaj si, ak si spravím toho roku, na spásu, na pokoj, na slobodu. Proroci vravili, proroci písali, staroci a ľudia Božiu se hlásali. Boh slúbi po ní niečo pohybovať, možno ale chcieť ho úplne oslavovať. Pokoj vám na zemi a na nebi Bohu sláva, nech ho každý velebí čestným vzdáva, lebo nás tak miloval, že nám syna daroval. Som dané sluby dávne, splnili sa všetky slávne. Vlastným zrakom svet to zrel, narodil sa spasiteľ. On si Otca jediný, ktorý bol sám bez viny. Ako jeden z nás sa stal, na seba hriech sveta vzal. Nemal krásu ani slávu, nemal kde by zložil hlavu. Líby tomu ustlali, pri zvieratkách naštali. A hľa nemal, ktorá domko žene sa nepiestom. Kvôli nám bol kudobný, aby sme v tom zbohatli. Nie sme synom svete sami, iná vôľa Boh je s nami. Vyšiu spal nás plný vtip, kto nám môže uspodiť. Čujte našu slávnu zväzť, poďte k nemu, životom sa dajte viesť iba jemu, veď on prišiel pokoj dať, naučil nás milovať. Podal ruku hriešnikovi, aby žil s ním život nový. Jeho meno predimené na diamanty dražšie, vodnejšie než muža nad každú sladkosť tlačie. Je kľúčom v pokladni, kto ktorú vás otvorí, toho už nikdy viac nič len neumorí. Poznaje to meno Bezahe, ježi prikupiteľ, nekom je pokrat dvor a veľmi viačer, nečo všetký dáčekom, kde sú pod jedličkom, na viačer počešli s malinkým Ježiškom. On je svetlo, mlákoče, je toti každej strasti. Zachráni aj toho, kto padá do priepasti. Jeho mene ukrytá je, on dá nás spása, i často na riecho a večnosti klása. Zapadlíme sa. Na tých milých, čo rodine žijú so mňom, hospodine zhľadí a zvuč bolo svetom, sú rodencov, sestry, bratov. To
pro